Náš, prihral som si sa na VMAX. Parádička, takže ďalšie GTR-ko. Áno, VMAX, to je naša kvázi nová súťaž. Maximálka na 1 km. Je tam obmedzený počet pasov na 20. A prakticky podmienka je tá, že musia spadať do trenisty. Verím tomu, že do prvej peťky som chcel povedať a obsadil šiestu priečku takto na štart. Čas 11.09. Maximálka 207.